Je to ďalší diel série Turecký zjetý, začínam novú kapitolu menom Spojky. Táto kapitola nemá žiadne typy, takže sa dáme hneď do prvej lekcie. Bude ich tu iba 5. Máme tam ičin, čo je vlastne založka a znamená to pre. Spája sa s nominatívom, ak tam máme podstatné meno, v prípade zámena, ako je to náš prípad, sa spája s genitívom, preto je tam onun. Takže čaj je pre neho. Alebo pre ňu. Dám to trochu hlasnejšie. Doktori prichádzajú. Aj. Doktori prichádzajú. Dá znamená aj, keď stojí samostatne. Takže doktori prichádzajú aj tiež. Ja bugün de, ja da yarın. Ja a da znamená buď alebo. Príď buď dnes alebo zajtra. Çünkü onun kuşları ve kedileri var. Činky je pretože. Pretože existujú jeho vtáci a mačky. Takže pretože má vtákov a mačky. Duo. Çok hasta çünkü çorbayı tuzlu içiyor. Duo. Duo. Je veľmi chorý. Çok hasta. Pretože polievku so solou pije. Alebo je. Myslím, že to bolo tak. Duo. Çok hasta çünkü çorbayı tuzlu içiyor. Çorbayı. Tuzlu içiyor. Takže Duo je veľmi chorý, pretože je polievku so solou. Elmaların ikisini diyorum. Ikisi, to je odvodené od číslovky 2, iki. Tuto máme v genitíve, preto tam máme ešte koncovku ni. Takže dvojka je iki. Privlastňovacia koncovka je ikisi. Spojovacia hláska n. A koncovka nie je 13 hodín. Genitívna, ale koncovka pre akuzatív, lebo tá veta znie jem obe jablka. Takže ja jem obe jablka. Ben ne elma yerim, ne de portakal. Máme ďalšiu dvojicu na to, keď máme dve rovnaké spojky. Mali sme ja de, buď alebo, a ne de, znamená ani. Takže ja nejem ani jablko, ani pomaranč. Kızların ikisi de güzel. Máme dvojicu. Tady sa používa ten tvar ikisi. A tento raz to máme bez akuzatívu, preto tam zostalo to ikisi. To je genitívna konštrukcia, kde vlastník sú tie dievčatá. Dvojka dievčat. Alebo dievča dvojka je pekná. Obe dievčatá sú pekné. Tu vidíme, keby som použil ten tvar z of, tak dievčatá sú vlastníci, dievčatá vlastne ako keby tú dvojku.
Takže dievčat dvojka je pekná. Ben hem kahve hem de çay içiyorum. Tretia skupina spojok. Ja de je buď alebo, ne, ne de je ani, ani. A toto znamená aj, aj. Vlastne obe, ale na rozdiel od toho ikisi, to je taká dvojica, ktorá spolu nesúvisí, je náhodná. Takže ja pijem aj kávu, pijem obidva nápoje, aj kávu, aj čaj. Takže pijem oba nápoje. Začíname kávou a končíme čajom. Príď buď dnes alebo zajtra. Ja Bigingel, ja Dayarin. Kedilerin ikisi de beyaz. Máme dvojku mačiek a tá dvojka mačiek je biela. Obe mačky sú biele. Máme tu genitívnu konštrukciu. Takže obe mačky sú biele. Mačky pijú vodu a mlieko. Oboje pijú. Kediler. Hem sú ičer. Hem desit. Kadınların ikisini de görüyorum. Vidím obe ženy. Koho čo vidím? Takže musí byť to ikisi v akuzatíve. Mohol som tam dať aj určitý člen. Toto je pre teba. Bu, sizin, için. Için sa spája buď s nominatívom, ak hovoríme o nejakom podstatnom mene, a keď tu máme zámeno, ako je to náš prípad, tak s genitívom. Bu, sizin, için. Toto je pre teba. Je tam sizin, takže nie pre teba, ale toto je pre vás. Obe mačky sú biele. Kedilerin ikisi de beyaz. Pretože má vtákov a mačky. Činky onon kušlari ve kedileri var. Pretože, doslova to bude pretože, existujú jeho vtáci a mačky. Koho čo? Akuzatívna koncovka. Nemá, to som povedal zle, nie je ani tu, ani tam. Takže ani, ani, to je tá dvojica spojek ne, ne, de. One burada, ne de orada. Kniha je pre študentov. Kitap öğrenciler için. Teraz to için vidíme s podstatným menom a to podstatné meno je v nominatíve. Kupujú oba domy. Onlar teraz vlastník tej genitívnej konštrukcie bude dom. Onlar evlerin ikisini alıyor. Onlar evlerin ikisini de alıyor. Zabudol som ešte na to de. To de sa mení podľa toho, čo tam je. Platí tá harmonia, dvojcestná harmonia, je tam ikisini, je tam i, takže de.
More je modré a zelené. Denis. Denis. Hem. Hem. Mavi. Mavi. Tu spojku a nepoužijeme. Dáme hneď hem. Hem. Nezabudnem na D. D. A zelený ješil. Ješil. No a teraz ešte oprava. Kupujú oba domy. Onlar. Evlerin Ikisini. D. Alior. Sme na konci prvej lekcie kapitoly spojky.